Priatelia, vítam vás opäť. Po 4 mesiacoch je to tu späť. Nové zápasy, nová sezóna 2026-2027 a samozrejme noví hráči. A dneska je prvý prípravný zápas. A nebude to len taký obyčajný, pretože dneska budú naši hostia mládežníci z HK Poprad. Look how far we come now, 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 now. There's beauty in the unity we found. I'm ready, I'm ready. Tak sme opäť medzi ľuďmi, tak radi by sme sa vás opýtali, čo hovoríte na nových hráčov, ktorí k nám prišli, obmenil sa viac menej skoro celý káder, tak čo hovoríte na tých, ktorí k nám prišli? Tak prvý polčas vidno to, že proste musia sa zohrať, hej, aby aj tie prihrávky boli presnejšie, ale zatiaľ sa ukazujú docela dobre. Veľa ich nepoznám, no tak Glasgow mi niečo hovorí Višnievsky, ale tých mladých to neviem, kto to je. Ale tak prvý zápas sa rozohrajú, uvidíme. Chyba mi tam Rice, neviem, čo je s ním, prečo nehrá dneska. Uvidíme, ja som veľký fanúšik hokeja, tak... Tak ja si myslím, že to bude všetko v poriadku. Uvidíme, je to prvý zápas, prípravný, tak budeme vidieť, budeme im držať palce. Však pohodička, však je to len začiatok, uvidíme, čo bude ďalej. Áno, dneska som sa tu dozvedela, priateľ mi vravel, že dosť veľa hráčov odišlo a nahradili sa novými, ale tak prvá tretina podľa môjho názoru bola lepšia, ale v druhej zase padol gól. Ktorý hráč bol pre vás takým najväčším prekvapením, že prišiel? Momentálne som si to až tak nevšimol, hej. Prekvapenie, no napríklad ten Švéd, hej. Odkiaľ ho zobraví, ťažko povedať, ale... Určite Vekiač, Gašpar, no. Mrzí ma, že odišli niektorí hráči, no tak... Uvidíme, no a to je len začiatok sezóny, tak... To bude Magdalén, ako vždycky, ako väčšinou. A uvidíme. Všetci majú našlapnuté, to je dobré, takže ideme ďalej. No, neviem, možno Glasgow, neviem, možno. A tým prekvapením, že mohol byť možno lepší? To je ťažko teraz povedať, kto by mohol byť lepší. Keď sú tam chvíľu na tom ľade, no to je ťažko povedať. Tam tuším, že 48 to bolo číslo, čo to tam tak v prvej tretine dospeckoval na konci tretiny, snažil sa dať gól. Tuším, že to bola 48. Zhodnote zápas vášho pohľadu jednoducho. Tak typicky taký prípravný. Bol to zápas, ktorý na dané obdobie nám aj veľa ukázal. Pozitívnych vecí, ale takisto my si veľmi vážime, že vedenie a domáci tréneri súhlasili, že sme tu mohli prísť odohrať a konfrontovať sa pre týchto mladých chlapcov s mužským hokejom, čiže to bolo to také veľké pozitívum pre nás. Zápas, hlavne tretia tretina, veľmi pozitívna. A nielen z toho, že sme dokázali skóre vyrovnať, ale takisto aj z toho, že chlapci odviedli, dá sa povedať, v tomto zápase takú najefektívnejšiu prácu v tých veciach, ktoré chceme vidieť. No a mne sa ten zápas síce prehral, čo nás samozrejme mrzí, ale je na čom stavať a tým, že sme stále v predsúťažnom období, takže máme cenné informácie, povedzme už do zajtrajšieho dňa. Tak prvý zápas sezóne
v podstate z gruntu nové mužstvo, noví hráči. Trošku to chceme nejako dávame dokopy jednotlivé útoky. S veľa vecami som bol spokojný, ale sú tam rezervy ešte, takže budeme na tom musieť trošku popracovať, ale dobrý rozbehový zápas s tým, že čaká nás 7 zápasov do ligy, takže je čo vylepšovať a ako hovorím, je to z gruntu nové mužstvo, takže bude tu práca ako na kostole. Takže tvoj prvý zápas v drese Indiánov, otvoril si skore v tejto príprave, ako ho zhodnotíš z tvojho? Tak vedeli sme, že ideme hrať proti mladým hráčom, čo budú lietať, jazdiť. Tak sme sa na to tak pripravili a snažili sme sa nevypúšťať tie súboje, nachystať sa na každý ten súboj naplno a som rád, že sa mi podarilo teda aj otvoriť to skóre, aj dať gól teda. Myslím si, že sme odohrali slušný zápas, tlačili sme a som rád, že to dopadlo dobre a za 3 body, ako keby. Tak prišiel som sem na nejakou novou skúsenosťou a dúfam, že teda budeme ťahať čo najvyššie priečky a hádam sa nám bude dariť a dúfam, že bude úspešná sezóna. Už si v minulosti hral za prvý tým, teraz sa vlastne vrátil na prípravu. Aký je to pocit pre teba? Tak je to dobrý pocit, kvôli tomu, že vlastne celé leto som kvôli tomuto makal, aby som sa sem dostal. Tak nabrať viacej skúseností, možno byť nejakým lepším hráčom v tomto tíme.